pracuje na princípe magnetického záznamu na tenkú kruhovú platňu, ktorá sa otáča rýchlosťou 5400 alebo 7200 otáčiek za minútu. Zápis a čítanie robí magnetická hlava. Moderné disky majú viac platní a dosahujú kapacitu až niekoľko terabajtov. K základnej doske sa pripojujú sériovým rozhraním SATA, výnimočne starším paralelným rozhraním IDE, E, ATA. V mobilných zariadeniach nahrádzame tieto disky pevnými diskami typu flash. Zatiaľ však pevné disky dosahujú len zlomok kapacity klasického pevného disku.